Napriek šoku z minulej lekcie, kde sme zistili, že kilo železa váži o pol kila viac ako kilo peria, pokračuje séria Píš ďalšou časťou. Tou časťou je šach a stránka Chess Tempo. Štart. Máme biele kamene, máme dve veže a dvoch a dve ľahké figúry. Super, má tiež dve veže a dve ľahké figúry. Dám si zobraziť šipku pri poslednom ťahu. Takže kráľ ustúpil zo šachu. Mám napadnutú dámu vežou z G8. Ja neútočím súperovi na nič. Keby sa mi podarilo túto vežu odlákať, tak by som mohol získať túto vežu. Tak obetoval by som vežu na D7. Super by ju vzal, keby ju super vzal to vežou, tak získam túto vežu. Čiže získam ľahkú figuru, pretože na poli D7 by som obetoval kvalitu. Keby vzal tú vežu kráľom, tak by mohla nasledovať vidlička. Myslím, že by to malo byť riešenie. Takže buď zisk ľahkej figúry, alebo pobraní veže na D7 kráľom a braní pešiaka na F6 jazdcom, by som získal vežu na G8. Takže beriem jazdca a získavam ľahkú figúru. Mám dve ľahké figúry, super, len jednu. Úloha číslo 2. Som bielý, mám dve veže a tri ľahké figúry. Super má dve veže a tri ľahké figúry. Sme vyrovnaní. Teraz nájsť v pozícii niečo zaujímavé, čo by sa dalo využiť. Jazdec nie je krytý, veža nie je krytá. Mohol by som dať s týmto jazdcom šach na poli F7 a potom vziať toho jazdca na C6. To by bol zisk jedného pešiaka. Čo neviem, či bude stačiť. Čo keby som sa rozhodol zaútočiť na toho jazdca z pola D5 so strelcom, aby si mohol toho jazdca jednoducho pokryť. No, zatiaľ nič lepšie nevidím. Už sa stalo aj pri tej jedinej chybe, čo som zatiaľ mal, že tá moja kombinácia, ktorú som vymyslel, viedla k zisku jedného pešiaka a bolo to málo. Tak
vidím tu niečo jednoduchšie. Nie. Takže... je možné, že sa zopakuje tá situácia, že jeden pešiak nebude stačiť. Lebo potom braní na F7 a braní jazdca na C6. Už nejaké ďalšie pokračovanie nevidím. No ale moje figúry nie sú nejako zvlášť aktívne. Okrem tejto dvojice. A tá dvojica pravdepodobne nič lepšie nevymyslí, ale ten ťah strelec na D5 nemusí byť vôbec zlý, pretože ten jazdec nie je krytý ani raz a zautočíme na neho dvomi figurami, takže jazdec nemôže odskočiť, pretože by prišiel o väžu. Takže toto bude asi ten správny ťah, ktorý aj zahrám. A berieme si jazdca. A končíme so ziskom ľahkej figury. Úloha číslo 3. Som čierny, mám dve veže a dve ľahké figury. Super, má dve veže, dve ľahké figury. Naposledy mi vzal dámu, tak, že mám o dámu menej, som si všimol až teraz. Takže musíme ísť pravdepodobne na mat. Veže bieleho nie sú spojené. Bielý neurobil rošadu, ale ako som už povedal, má od dámu viacej. Ja mám v podstate aktívne len tieto dve figúry, ale bielý má napadnutú aj dámu, aj ľahkú figúru. Takže keď mu zoberiem dámu, bude to so šachom. No a potom jednoducho môžem zobrať toho strelca. Jeho protihru nejako nevidím, takže nemal by byť v tom problém. Takže beriem mu tú dámu. No a teraz asi bude najlepšie vziať toho strelca. Mohol by som dať ešte šach vežou spola C8, ale tej veži nič nehrozí, tak beriem toho strelca. Toto bola pomerne ľahká úloha, zdržuje ma len to, že si chcem všetko overiť. Napätie pri riešení týchto úloh sa podobá napätiu pri partii, aj vtedy si všetko radšej overujeme. Úloha číslo 4. Som bielý, mám dve ľahké figúry, vežu. Super, má vežu a dvoch jazdcov, takže sme vyrovnaní. Čierny má nebezpečného pešiaka na H3. Visí mu tento jazdec na F5. Do premeny zostávajú dva ťahy.
aby som toho pešaka mohol zastaviť jazdcom, tak musím zjať najskôr jazdca na F5, aby som mohol zahrať ťah jazdec na G3. Takže ak mu ja toho jazdca zoberem a on si to nebude všímať a postupí pešiakom na H2, potom môžem zahrať jazdec na G3 a keď si postaví dámu, tak toho pešiaka mu vziať, ale tým prídem o môjho jazdca. Tu som získal ja jazdca a potom by som musel hľadať nejakú cestu, ako získať nejaký materiál. Prípadne si nevšímať toho pešiaka a útočiť. Napríklad, keby som chcel ísť vežou na A8, on postupí tým pešiakom. Ja by som mohol potom ísť týmto jazdcom, dajme tomu na pole F6 a rozbil by som mu braním jazdca na E8. On by si mohol postaviť dámu, prípadne ak by chcel šach aj jazdca. Pre akú cestu sa rozhodnúť. A ešte si pozrieme, k čomu by viedol ten ťah jazdec na F6 alebo jazdec na D6. Takže jazdec na a skôr veža na A8. Pešiak postupí na H2. Ja idem jazdcom na F6. Postaví si dámu. Ja mu beriem jazdca na E8. Musí ustúpiť na pole G7. No a môj útok v podstate končí. Keby tu nebol tento pešiak, tak by hrozil Vukovičov mat. To je taký mat, keď máme na poli F6 jazdca, na poli F7 vežu, a tá veža by bola krytá. Takže ten pešiak na poli E6 je. Takže keby bol prvý ťah branie toho jazdca, musel by mi ho čierny vziať tým pešiakom na G6, pretože keby ho zobral týmto pešiakom, už by mi umožnil tú kombináciu, lenže zas toho jazdca na F6 by mohol zobrať tento jazdec na E8. Že by som sa bránil. Takže zoberiem teda
jazdca. Super postupy. Obranný ťah dáma na obranný ťah jazdec na D3. Postavenie dámy. Beriem dámu, on mi berie vežovo jazdca. Ja mám tuto pešiaka. A pokračujem teraz útoku. No tam by som získal nejakých pešiakov, by sa otvorila pozícia toho kráľa. Táto dvojica veža strelec by niečo mohla dokázať. Takže ja si pôjdem na ten obranný ťah. Ale nie som si vôbec istý. Správne. Až 14 komentárov má táto úloha. Čo by sme zahrali po H2? Jazdec na G3, to som aj plánoval. Takže keby sa zahralo A2, vrátim sa jazdcom. Super, ešte môže zahrať veža na H3. Ja beriem pešiaka. Keby mi vzal toho jazdca, super. Tak ja mám ešte ťah veža na F7, kráľ na G8, veža na H7 a toho pešiaka dobijem. Takže nakoniec správne rozhodnutie a dúfajme, posledná úloha. Som bielý, mám dve veže strelca, super, má iba dve veže, takže vyhrávam o ľahkú figuru. Máme tu voľného pešiaka na poli B2. Sme na ťahu. Keby sme toho pešiaka vzali dámov, tak prídem o vežu na D3, keby som mu vzal, super, tam má ďalšiu vežu. Takže pravdepodobne budem musieť najskôr vymeniť tie veže. Takže zoberiem mu vežu a tú vežu útočím až tromi figurami. Super mi zoberie vežu. A teraz zoberiem tú vežu dámov, aby som zabránil superovi postaviť si dámu. Bude to chrániť táto veža na D1. Nejaký medziťah za čierneho tu nevidím. Šach mi nehrozí. Takže beriem vežu. Teraz to nesmiem zobrať vežou, pretože super by si postavil na B1 dámu. Musím to vziať dámu. A úspešne skončila aj táto lekcia. Úlohy ani neboli také náročné, ale všetko som si potreboval overiť. Je čas vypariť sa.